kúpiť si storočnú chalupu. Hlavná priorita bola tá, aby to spĺňalo vlastne štandard, ktorý tam bol, ten vidiecky alebo teda sedliacky. A zachovať jej atmosféru. Máš to tu také vycipkané. To je výzva. To ty sám alebo ti nejaké kamošky pomáhali? Je to síce divné, ale fakt som toto sám zvládol. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.